Slovami, vety za vetami z úst ľudí prenikajú, no potom už len vynikajú niektoré. Tie, ktoré sa pravdivosti vymykajú, tie si často s viacerými ľuďmi potýkajú. Tak živa vždy a všade ako nerez ľudí vystupuje v prvom rade vo vysade zas ako fakt. Keď ľudia hovoria tak, a konajú inak naopak. Práve teraz, keď udrel tento rytmičak a dupák, v tejto chvíli skrz tieto riadky niekto zašiel veľmi veľké fopa, cíti sa ak hlupá, no tak povedz mi to do očí. Až keď sa otočím, za chrbtom to je to najhoršie, povedať nie. Za chrbtom to je to najhoršie, podjebanie, polená, pod kolená, podsúvanie. Je toto správanie čistá faloš, no tak vylož a nalož, ten mátroš. Ak nevieš nič iné, tak aspoň menšia milosrdná lož. Ale nebuď si taký istý, že si čistý, nie si mystik ani bystrý, preto zaslúži si klisty. Keď si ústý, to nalez do kapusty, no tak pozor a ďalej radšej hovor presne to, čo sa ti zrovna hodí, lebo vo vnách sa brodíš. Nad prepasťou balancuješ, potom už len bilancuješ, rekapituluješ. Často stane sa ti, že kapituluješ. Vieš, je tu veľa takých ženských herečiek, čo cez falošné úsmevy a reči dosiahne točí. Bude v kolotočí peňazí a slávy, nech sa páči. Na krku máš pretvárku ako ďalšiu várku maku. Je zbytočné na neutrál zaradiť i páku. I loži ako možno